V dňoch 9. a 10. júna sa v Mestskom dome kultúry vo Vranove nad Topľou uskutočnil festival populárnej piesne s názvom Gaštanček. Mladé spevácké výkony zo Slovenska a Poľska vo veku od 12 do 15 rokov hodnotila 5-členná porota, ktorej predsedala Mariana Lapčáková. Spevákov doprevádzala hudobná skupina Funny People, ktorá tento rok odohrala festival neobvykle v akustickej verzii a nechýbal ani tradičný moderátor Miro Alexovič. Súťažný festival Gaštanček sa aj tento rok uskutočnil v rámci trvalej udržateľnosti projektu Mestského domu kultúry vo Vranove nad Topľou s názvom Kultúra bez hraníc Žešov jaslo Vranov nad Topľou, ktorý bol financovaný zo zdrojov Európskej únie. Dneska sa mi spievalo veľmi dobre, bolo to o mnoho lepšie ako včera, keďže bolo dneska viac divákov. A festival hodnotím pozitívne. Som tu prvýkrát a musím povedať, že je to tu super. Vlastne sú tu aj dobrí ľudia celkovo. Našiel som si nových kamarátov. Aj porota je dobrá, aj tá výhra, všetko. Oplatí sa mi na ďalší rok. Sú tu milí ľudia, super kapela, moderátori sú super. A prvý deň tá skúška bola dosť dlhá, ale všetci sme to zvládli super, mali sme trému. Takisto aj ten druhý deň, ale ten druhý deň bol taký lepší, viac bolo ľudí v publiku, takže sa nám lepšie spievalo. Zvláštnu cenu udelila porota netradične všetkým spevákom a speváčkam. Z 11 finalistov sa laureátkou festivalu stala Lucia Jarošíková a cenu diváka si odniesol do Spišskej Novej Vsi Mário Gregor, ktorý v druhom finálovom kole zapôsobil na publikum piesňou Dnes od skupiny Tublatanka.